výseť. A tak chceme nielen byť tých, ktorým poskytnú svoje ubytovanie, ale poskytnú im život, srdce. Tak mu otvorme a vyznajme mu svoje hriechy. Smiluj sa nad nami, Pane. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo. Nech sa smiluje nad nami všemohúci Boh, kde nám hriechy odpustí a nech nás privedie do života večného. Čítanie z druhej knihy Samuelovej. Keď kráľ Dávid býval už vo svojom paláci a Pán mu poprial pokoj od všetkých okolitých nepriateľov, povedal prorokovi Nátanovi: Pozri, ja bývam v dome s cédrom a Božia arka stojí pod stanom. Nátan odpovedal kráľovi: Choď a rob všetko, čo ti vnúka srdce, Pán je s tebou. Tú noc zaznelo Pánovo slovo Nátanovi: Choď a povedz môjmu služobníkovi Dávidovi, toto hovorí Pán. Ty mi chceš postaviť dom, v ktorom mám bývať. Ja som ťa vzal z pastvín od oviec, aby si bol vodcom môjho ľudu Izraela. A bol som s tebou pri všetkom, čo si podnikal. Pred tvojimi očami som vyhubil všetkých tvojich nepriateľov a zaistil som ti také meno, aké majú len najväčšie na zemi. Svojmu ľudu Izraelovi určím miesto a zasadím ho tam. Tam bude bývať a nebude sa báť a ani zlo synovia ho už nebudú utláčať, ako kedysi v dňoch, keď som ustanovoval sudcov nad svojim ľudom Izraelom. Oslobodím ťa od všetkých tvojich nepriateľov a darujem ti pokoj. Pán ti oznamuje, že ti sám vybuduje dom a až sa tvoje dni dovršia a ty sa uložíš na odpočinok k svojim otcom, ustanovím po tebe potomka, ktorý bude pochádzať z tvojich útrov a upevním jeho kráľovstvo. Ja mu budem otcom a on mi bude synom. Tvoj dom a tvoje kráľovstvo budú trvať predo mnou na veky. Tvoj trón bude upevnený na vše. Počuli sme Božie slovo. Thank you.
Nech je zvalbený Pán Boh Izraela, lebo navštívil a vykúpil svoj ľud a vzbudil nám mocného spasiteľa z rodu Dávida, svoj služobníka, ako od pradávna hovoril ústami svojich svätých prorokov, že nás oslobodil našich nepriateľov a z rúk všetkých, čo nás nenávidia. Preukázal milosrdenstvo našim otcom a pamätá na svoju svätú zmluvu, na prísahu, ktorou sa zaviazal náš otcovi Abrahamovi, čo nás vyslobodí z rúk nepriateľov, aby sme mu bez strachu slúžili vo svetosti a spravodlivosti pred jeho tvárou po všetky dni nášho života. A tých chlapče bude sa volať prorokom najvyššieho. Pôjdeš pre tvárho Pána, pripravíš mu cestu a poučíš jeho ľudo spása, že mu náš Boh z hĺbky svojho milosrdenstva odpustí hriechy. Tak nás vychádzajúci z výsosti navštívi a sa žiali tým, čo sedia v otme a v tvorí smrti a naše kroky upriami na cestu pokoja. Počuli sme slovo Pánovo. Aby dokázal vlastne to, čo sám povedal.
ktorá ukázala milosrdenstvo našim mocom a pamätá na svoju svetú zmluvu. Musela prejsť cez 9-mesačné ticho, nemohol povedať ani slovo. A keď mal rozhodnúť o tom, ako sa bude volať jeho syn, ktorý prišiel tiež zázračným spôsobom, tak vtedy sa mu rozviazal jazyk a začal hľadať Boha. Koľkokrát možno my vo svojom živote si potrebujeme prejsť, aby sme dokázali spoznať Boha? Koľko v živote vecí si musíme alebo situácii prejsť, aby sme začali nejako tak vnímať, že všetko to, čo je každodenné, bežné, je dnes možno až veľkým darom. Tak ako to zažívajú v okrese Liptovský Mikuláš, Ružomberok, Nové Zámky, kde si na východe, že jednoducho to, čo býval vždy takým nejakým, nechcem povedať, že zvykom, ale to, čo bývalo takou nejakou samozrejmosťou, či pomôcť na svetá oči, alebo vôbec jednoducho byť s tými najbližšími, je dnes vlastne darom. Dnes sa dokonca toho bojíme. To, čo sme kedysi chceli, bolo normálne. Dnes to nemusíme mať a dokonca, keby sme to nemohli mať, máme strach. Máme strach ísť do kostola, máme strach sa stretnúť s ľuďmi, lebo budem zdravý, prežijem to. Aká nás je veľká zvláštnosť. A keď dnes očakávame narodenie malého dieťaťa, ktorého nás bude skôr Ježišom, možno to, čo bolo kedysi pre nás takú nejakú samozrejmosťou, možno ako malé deti, že sme prišli do kostola, že sme sa tešili s darčekom, postromčekom, dnes tam možno tohto Ježiša bojíme. Možno sa bojíme dokonca tých darčekov, čo si nájdem pod tým môjim životným stromčekom. Čo by tam bol pripravil možno na tento ďalší rok? Na toto ďalšie obdobie, ako to bude? Nielen v ekonomickej rovine, a vôbec v tej životnej, ako sa nám dokáže zmeniť život z minúty na minútu. Dnes sa môžeme tešiť z toho, že všetko je fajn, a možno zajtra to môže byť inak. A mnoho takých rôznych chvíľ by sme mohli tak nejako ukázať, ale nebudeme sa vnímať v tom, že tak ako Dávid prešiel v tom svojom živote tou etapou, tak si potrebujeme prejsť tou etapou aj my. Ak si prešiel Zachariáš tou etapou, hoci bol kňazom a chodil často do chrámu, neuveril anielovi, ktorý sa mu zjavil, iste, možno, že aj my by sme dnes mohli tak nejako konštatovať všetko, tak ako sa dnes hovorí, možno téma Vianoc ani nebude malý Ježiš, ale vakcína. Možno nebudeme hovoriť o tom, že sa Ježiš narodil, ale budeme hovoriť o tom, že veď vlastne rovná sa Ježišovu narodeniu vakcína. 27. myslím, že už na Slovensku budeme mať ura, budeme sa očkovať. Veď prečo nie? Bude to pre nás takým darom, ako Ježišovu narodeniu, tak to kto si povedal. Naozaj aká zvláštnosť. Kedy si sme hovorili o Ježišovi, dnes hovoríme o čom. Kedy si sme vnímali, alebo mohli sme vnímať Ježišovo narodenie, tú radosť toho, že prichádza. A dnes nám život je naplne čosi iné. Ako si sme tak naozaj viac pozvali v tom, čo nám hovorila dnešný žal, tvoje milosrdenstvo, Pane, ospevovať bude na veky. Nemôže byť tento čas naozaj časom milosrdenstva. Nemôže byť tento čas naozaj tým, že Pán príde, aj keď je korona, nebojí sa nás. Že Pán vstupuje do nášho života, aj keď sme hriešni ako Dávid, aj keď sme pochybujúci neveriaci ako Zachariáš. Pane,
to naozaj uverili. Aby sme jej dokázali prežiť to, čo dnes sme spievali v žalme. On bude volať ku mne, ty si môj otec, môj Boh, a utočíš to mne spásy. Pane, daj, aby sme naozaj spoznávali v tebe svojho otca. Aby sme v tebe spoznávali svojho Boha. Aby sme v tebe spoznávali toho, kto môže byť náš priateľ, náš brat, ale náš spása. Bratia a sestry, Boh je verný. On nám poslal spasiteľa narodeného z Panny Márie. Pripravme sa na jeho príchod a v modlitbe otvorme svoje srdcia. Modlíme sa za Svetú Cirkev, aby bdela nad zvereným Božím slovom a bola vnímaná na znamenia čias. Prosíme ťa, vyslyši nás. Modlíme sa za všetky národy, aby zveľadovali Boha za jeho dobrotu a milosrdenstvo. Prosíme ťa. Modlíme sa za predstaviteľov verejnej správy, aby sa usilovali o rozvoj spoločného dobra. Prosíme ťa. Modlíme sa za rodinu, aby ich slávnosť narodenia Pána navzájom zblížila. Prosíme ťa. Modlíme sa za mladých mužov, aby sa nebáli odpovedať na pozvanie do kňazskej služby. Prosíme ťa, vyslyš nás. Modlíme sa za naše farské spoločenstvo, aby sme s vernosťou Panny Márie pracovali na diele našej spásy. Prosíme ťa, vyslyš nás. Bože, vyslyš naše prosby, ktoré ti dnes predkladáme. A nech náš pozemský život pokojne plynie pod tvojou ochranou, skrze Krista nášho Pána.
vyvaný chválu spev na Tvoju slávu, Pane, prestajne voláme. Podobne po večeri vzal kalich, znova vstal na vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Thank you.
udeli svoj pokoj našim ľuďom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Thank you.
najsvätejšej sviatosti letárnej. Zácným príchodom. A môžeme v tom vidieť ešte mnoho vecí, ale jednou z takých vecí môžem vidieť, že keby si si postavil zámok, hrad alebo nejaký svoj dom, v podstate by si naraz nebol ani nejako špeciálne odkázaný. Chceme ti odovzdať tieto sviatky, tieto dni, tento čas príprav, kedy to všetko v kuchyni bude búlať, kedy sa budú otvárať okná, budú zarusené od toho kovárenia. A neviem, je náš život sústredený najmä na teba. Tiež nech to nie je tento deň iba o tom, že mám viesť ryby, ktoré nám v podstate možno ani nechutie. Alebo že sa máme pustiť. Alebo nemusíme sa pustiť.
syna.